Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Kto je autorom z Pabla a Hurvinka? Jozef Skupa. 2 plus 4 je 6, 4 plus 7 je 12, 6 plus 12 je 18. Domino. 2x3 je 6, takže je to násobenie. 3x1 je 3, 1 je Bčko. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš? 3 oriešky pre Popolušku. Hlavné mesto Nemecka Berlín. V Rusku je rubel. Odpor je om. Dva ďalno 7 je 6, 36 ďalno 6 je 6, 54 ďalno 9 je 6, 6. Pierre Noël, ten nosí darčeky vo Francúzsku. Sa to tuším násobí, 61 krát 7 je 427. Vynos. A to. Tento násobí to by bolo obrovské číslo, tak nebude to násobenie. Ten bola vyššie tisícka. Tak čo? Vynásobiť, vynásobiť to. Strašne veľký rozdiel. Vynásobiť, vynásobiť a potom vydeliť. Ešte to by nejako mohlo. 126 x 18. 48, 20, 10. 8, 6, 2. 10 268 deleno 427, 2 to vychádza. Nie je to tak. Čo by tu mohlo byť? Že by násobenie takto, ale tak sú tam veľké čísla. 61 krát 18, 126 krát 7. No ide niečo s násobením. Nič iné. 126 krát 7. 7 krát 6, 42, 4 nám zostali. 18, 1182. 61 krát 18, 8, 48. 1, 6, 8, 9. 1098. Celkom dobre som to robil. Celkom podobné čísla vyšli. Keby som to dal odčítať, tam vychádza na konci štvorka. Ani to nie je. Aké mám napovedy? 61. Neviem prečo zatiaľ. Slovenské rozprávky zbieral Dobšinský. V Nemecku. Na túto úlohu som ešte neprišiel. O čo tu ide? Či tento obrázok je tu úplne náhodný, alebo tie vežičky majú niečo znamenať. To vyzerá by tak nejaké historické dátumy, no ale čo znamenajú tie horné čísla. Čo môžem robiť s číslami? Ščitovať, odčitovať, násobiť, deliť, nejako to dávať na dvojciferné čísla.
5 i 9. Na spodu 16, 18, 18, 83. 1419. Prečo? Neviem. Toto by som mal vedieť. To bude nejako 64. 64. 7 a 3 je 10, 6 a 4 je 10. 3 a 8 je 11, 11 je 14, 9 a 5 je 14. To leží na Floride. Tretí český prezident. Prvý, tretí český. Zeman. Havel Klaus Zeman. Piková dáma Čajkovský. Pretty Woman Musku. Gír. Nezapamätal som si to. To tie isté čísla. Takže opäť miniem na pole, to bylo. Neviem. Aj keby som šiel na ciferný súčet 8, 17. Neviem. Vážne netuším, čo by to mohlo byť. 1618. Medzi plazy patrí aligátor, že by. Mela sa vzniká z cukru, nie? Na zimných olympijských hrách nie je plávanie. Vodná Aquarius. Karlova uniezda 1348. Do EU nepatrí Rusko. Silicon Valley, Kremíkové údolie. Milión Marco Polo. Karlštejn. Ledočeské krajiny. Top 09. No toto. Ktorý obrazok nepatrí medzi ostatné. Jedna, dva, štyri, sedem, deväť. Dve rovnaké čísla. Rôzne čísla, rôzne. Že by to bolo v tom rovnaké čísla, Bčko. Môžeme skúsiť. Dobre. Vilém a Jarmila. Nový Zéland. 1, 2, 3, 4. 4 alebo 5. Dáme 4. Ak tam bude kríž. Austrália. Potom máme ten Nový Zéland, asi 4. Alebo to bude Austrália. Ačko. Austrália, Ačko. Bčko. To som mohol vedieť. Nový Zéland má 4, Austrália ich má viacej. Tá ich má 2, 5, 6.
nelogickú odpoveď som dal. Veľmi, veľmi nelogickú. To je Alex Glory Martin Elman. To je Madagaskar. Takže žiadne číslo. 6, 7, 9. A dve čísla sú správne a na špatné miesta. Takže bude tam určite 0 a 2. 0 a 2. To je v Ačku a nikde inde. Po skončení hodu na vrchnej strane. No to si otázka, že či sa to raz otočí, keď to dopadne. Musí. Takže keď to dopadne, oproti trojke je štvorka. Takže na vrchu bude štvorka. Z boku je šeska. Keď sa to pretočí, tak na vrchu bude jednotka. Takže štvorka. Tu bude na vrchu. Pretočí sa to. Na vrchu bude jednotka. Treba vždycky, že čo bude... horná nás zaujíma. Takže štvorka. Jednotka. Šeska, že by. To asi bude druhá chyba, ale dám to. Bude to dvojka. Dvojka. Takže štvorka. Pretočí sa na jednotku. No, neviem si to predstaviť. Najvyšší počet stupencov je kresťanstvo. Komunizmus zaviedol Mao Tse-tung. Francúzska revolúcia 1789. Výsledok rovnice. Dokopy je tam 5 C-čok. Na druhú stranu 60. 60 deleno 5 je 12, takže C-čko je 12. 2Ačka minus 2Cčka. Takže minus 24 dám na druhú stranu, bude to 124. A 124 na polovičku je 62. Takže Ačko bude 62. Máme tu Cčko, to je 12. Plus 124. 12 plus 124, to je 136, keď to dáme na druhú stranu, to bude minus 76, 76 na polovičku je 38, takže B je 38, 2B, to je 38 krát 2, to je 76 plus 2C, to je 24 a minus 2Ačka, to je minus 20 a 76 mi vyšla a také tu asi ani nie je. Takže niekde som robil chybu, má to byť minus 24. František bol zastrelený v roku 1914. Teória všetkého. Teória všetkého, Hawking myslím. Manželka princa Williama, Catherine. Rockford je sir. Barack Obama. Michelle. Samozda. Čiarka oblak 2, farba 3. 4, vlasy 5,
ponoški 6, lipta 7, trenki 8, lavička 9.